A čože vy tak skoro buntošíte? No dneska má byť chleba napečeného do slnka stávania. Hýbaj chytro, vyskočíme, že by bolo pekno veľkvo. No a teraz ťa pekne poumývam, že by si bola celý rok zdravá a šťastná. Pekná. No mama, a teraz čo ideme robiť? Jaj, Veronka moja, dneska máme veľa robotu. No, musíme kyseľ navariť, šošovicu, potom rezance treba vyvaľkať, aj opekance robiť. Máme veľa robotu, no len hýbaj. Dobre, dobre, tak len poďme. Jaj, chlebíka pekno si nariaslo. Horúce je, jaj. Lebo takto zobratí, ešte potom prídem aj pre ten cipov, pre pastierov. Ja idem si troška paprčok vrhnúť do toho kyseľa, nuž, ale nebudem taký jesť. Franco, na čo ty robíš? Veď ty nevieš, že má byť kyseľ bosý. Čo to tam dávaš? Ale už len troška hudenlo som si chcem na omástok na večer dať. Ale no pravda, že ak chceš, ja ti z tejto papriky dám. Že by si troška čreva pokrútilo. Ale čo papriku, no už tak Pane Bože, ešte aj do hore mám tajti, ešte mám aj drevo nositi a už teraz mi čreva od hladu krúti. Ani len za kalištek mi nedovolíš nič. Máno šedivaj s takou robotou. Deti, poďte, ideme do tej hore. Fúj, ale je zima, aj mi sople zamrzli v nose. Mara, ty čo si taká zrevenieta? Jaj, deti, retáha, majte sa opekanca, vydusiť. Šikovne ju retujte. Mara, no, lebo chrtala, keď jí mala. Ja nemám zub! No. Čo som? Som bobčenke, zajačie. Ja, že by sme to dali. Ale šikovne, lebo apa príde a aj materov a bude z toho zle. Sa mi nedá. Myslíš, že to bude dobre? Dobre, nespadá, neboj sa. Fuj, ale smrdia. Vieš, že zajačie. Dobre, no. Deti, nuž ale vy tu čo robíte? Čo vy tu robíte? Vy ste boli v tých salónkach, čak. Verona, čo máš ty ústa hukiaš? Ty som mňa nepoviedal, že nemajte salónke vyjedať, ani cukríte, se idem, že dneska postiac idem. Nepoviedal som ti. A prečo nemáme jesť? Preto, lebo na večer nebudete Ježiška vidieť. A ešte telká robota nás čaká. A vy sa tu babrete so strončokom. No, ešte máte reťaz pohľadať, zviažeme slov, ceno dá ti po dobru, peniaz dá ti po dobru. A telká robota ešte na mňa hľadí, tuto mám statok obriadiť, ešte všetko pozatkávať, ty sa už nemázni, telko, Vinco, a ty sa ber, chyba mi tam o pomoci, aj dreva načíňa nosiťač, a ty sa tu ešte vyškeraš, ale sa ber, tavo. Dobrá, stará slúkovita. Pastieru už plieskajú bičom. Poďte sa poriadiť. Ideme sa poumývať v peniazach. Že by sme ich cez celý rok len veľa mali. Vinco, viac sa namoč. On je studená. Mama.
Boh pomoci, na tieto veľké sviatky. Na poli veľa úrody, vo vidiciach veľa víno, na lúkach veľa seno a v tomto našom dome veľa zdravia a šťastia a hojnú Božstvo požehnané. No, a možno potrebné. No, tu sa oblátke, poberte si, deti. Najprv dajte na stred, na omielku, budeme s tým kraviť. Verona, ty čo kúkaš, čo vyzeráš? No ja vyzerám toho Ježiška. Akýho Ježiška ty chceš vidieť, keď si celý deň túto ukra do mne jela a so salónkami sa napkávali? No ja som chcela nič. Nebudete vy už nič vidieť. Dáme pri tebe to. Čo Iba pažraví. Nehádajte sa ešte aj pri tom stole. Jedz. Každý ho najprv vrhnutý, tak. Aj z medíka. Joj, čo tu zase vyzváňate? Deti, čo sa kopete? A či počuješ, Vinco? A či neviete, že keď sa kopete na štedrý večer pri stole, že vám budú kravy strečkovať cez celé leto? Nesedíte poriadne? Jedz. Verona. No, budeme zdraví, celá rodina, celý rok. No a cigánke už spievajú. No ver? Guľa, to budú falošne spievajú, tie sa už opikne. Štefina, a čo ty tam robíš? Oja tvojho, Arči, Jaša, Cigánsky ho...